Vždy ma zaujímalo, ako vznikajú rieky. Tuto za mnou pramení Hron. Prameň je miesto, kde podzemná voda vyviera na povrch. V obývaných oblastiach tieto pramene častokrát bývajú označené a vyvierajú v takýchto domčekoch. Som v nadmorskej výške približne 900 metrov a toto číslo si dobre zapamätajte. Hron sa tu kľukatí a to vytvára meandre. Keď sa na rieku pozriete zhora, pripomína vám hada. Na jednej strane vymiela nárazový breh, na opačnom brehu sa zanáša materiál a vzniká tzv. Nánosový breh. Rieku môžeme rozdeliť na 3 časti a toto je prvá z nich, tzv. Horný tok. Vidíte, že voda je tu pomerne divoká, čo spôsobuje veľkú eróziu. To znamená, že rieka vytvára riečnú dolinu, ktorá má tvar písmena V. Dá sa povedať, že sa doslova zarezáva do okolitého prostredia. Sú miesta vo svete, kde rieka vyhlbila obrovské kaňony, ktoré môžu byť hlboké aj stovky metrov. Jednou z najfascinujúcejších častí rieky sú určite vodopády, kde rieka prekonáva výškový rozdiel. Tie najkrajšie som objavil na ostrove Island. Dostávame sa do druhej časti, stredný tok. Môžete si všimnúť, že rieka je ešte stále pomerne prudká, no je oveľa pomalšia ako v hornom toku. Vplyv erózie je tu menší a zvyšuje sa tu miera sedimentácie, teda naplavenín, ktoré rieka pozbierala od svojho prameňa. Rieka tu aj výraznejšie rozšíruje svoje brehy. Táto časť rieky už má dostatočný prietok, teda množstvo vody, ktoré pretečie daným úsekom, aby ju človek tak povediac skrotil a využil jej silu napríklad na výrobu elektriny. Dostali sme sa do tretej poslednej časti rieky, na jej dolný tok. Je oveľa pokojnejší a práve toto sú tie časti riek, ktoré sú splavné pre lode. Už v minulosti to boli dôležité obchodné cesty. Ľudia osídlovali povodia riek od nepamäti. Bol to ich zdroj vody, potravy a tiež miesta obchodu. To ostalo prakticky dodnes. Tu sa končí naša cesta a tu sa končí aj rieka Hron. Vlieva sa do Dunaja a táto záverečná časť rieky sa nazýva Ústie. Sme približne 100 metrov nad morom. To znamená, že rieka tiekla tak povediac dolu kopcom. Smutné je, že častokrát rieky sú v zúboženom stave, špinavé a takmer bez života. Preto je na ďalších generáciách, teda na vás, aby ste naše rieky chránili a udržali ich životodárnu funkciu.